Mesto v nasledujúcich týždňoch pozve rakúskeho odborníka, aby vyhodnotil postupy mesta v boji proti komárom. Magistrát avizuje, že v spolupráci s mestskými časťami treba zapojiť do pravidelného monitoringu liahníc ďalšie skupiny a organizácie a zintenzívniť koordináciu s rakúskymi partnermi. Rusovce pozývajú na Deň Rusoviec 2020, ktorý sa uskutoční už túto sobotu v parku pri Kaštieli. Informuje o tom na svojej facebookovej stránke, kde je uvedený aj program podujatia. O 16.00 sa podujatie začne vystúpením miestnych detských umeleckých súborov. Celé poobede sa bude niesť v hudobnom štýle, čakať vás budú taktiež stánky s občerstvením a atrakcie pre deti. Hlavné mesto v súvislosti s ideovým zámerom hrobu neznámeho vojaka plánovanú architektonickú súťaž nevyhlási. Magistrát sa tak rozhodol aj na základe postoja verejnosti vrátane odmietavého stanoviska poslancov Starého mesta. Pôvodne navrhované miesto v parku pri úrade vlády sa im za nedôstojné a nereprezentatívne. Nové mesto v dôsledku situácie okolo koronavírusu obnovuje špeciálnu telefonickú linku pomoci osamelým seniorom. K dispozícii je v prípade, ak seniori potrebujú pomôcť či poradiť. Volať by mali seniori, ktorí nemajú možnosť osloviť blízku osobu. Linka je k dispozícii na telefónnom čísle 0904 031 417 počas pracovných dní od 8. do 14. hodiny. Rača sa pustila do čistenia detských ihrísk. Počas dňa sa im podarilo upratať dve ihriska na Kadnárovej ulici a tiež ihrisko na Hagaru. Z ihriska odstránili nánosy piesku a natreli herné prvky a taktiež kúsok plota. V priebehu nasledujúcich dvoch týždňov má oddelenie životného prostredia a dopravy v Rači pripravené ďalšie tri dobrovoľnícke aktivity. V Petržalke sa objavili veľké pavúky, ktoré môžu narásť až do veľkosti 13 cm. Podľa identifikácie Ústavu zoológie Slovenskej akadémie vied ide o kútnika domového. Často sa vyskytuje v obydli človeka, žije v celej Európe, Severnej Amerike, Kanade či Austrálii. Dobrou správou je, že kútnik nie je pre človeka jedovatý ani nejako inak nebezpečný. Radostná správa pre školákov. Prvý školský deň budú môcť navštíviť zoologickú záhradu zadarmo. Pozvané je každé školopovinné dieťa vo veku od 6 do 15 rokov v stredu 2. septembra v čase od 12. do 18. hodiny. Budú mať vstup zadarmo a spríjemnia si tak začiatok nového školského roka návštevou zvierat.